Dalo by sa povedať, že oproti tomu obdobiu, čo sme mali teraz, dojde k výraznému skoku, a to najmä čo sa týka teploty. Od zajtra k nám začne od juhozápadu prúdiť veľmi teplý vzduch, no a zajtra s maximálnou teplotou do 28 stupňov Celzia, ale v sobotu na juhu Slovenska, a to najmä na juhovýchode alebo na juhozápade, by mohla teplota vystúpiť až na 30 stupňov Celzia, s tým, že na severe Slovenska bude väčšinou okolo 23-24 stupňov Celzia. No a každý ten ďalší deň bude teplota maximálna stúpať približne o 1 stupeň Celzia, čiže v nedeľu očakávam maximálnu teplotu už do 31 stupňov, v pondelok do 32 stupňov Celzia a tak ďalej. Tá vlna v úvodzovkách horúčav by mala vyvrcholiť v stredu, kedy by sa maximálna teplota mohla dostať na juhu Slovenska na úroveň 33 až 34 stupňov Celzia, čiže očakávame, že padnú aj nejaké teplotné rekordy. No a to všetko bude pri slnečnom počasí. Celý víkend by mal byť prakticky bez zrážok a potom v pondelok, v útorok sa možno pridajú nejaké lokálne búrky. Ako to bude vyzerať vo vyšších polohách? Vo vyšších polohách by malo byť podobne. Samozrejme nebudú tam také horúčavy, takže ľudia, čo ich zle znášajú, by mohli ísť do týchto poloh, ale takisto aj na horách bude relatívne stabilné počasie, bude teplo a bude len fúkať slabý vietor. Takže pomerne vhodné podmienky na turistiku, aj keď samozrejme treba byť obozretný pri horúčavách. To neplatí napríklad o zajtrajšku, čiže piatku, keď ešte by sa dali očakávať nejaké lokálne prehánky a búrky, ale víkend by mal byť prakticky bez zrážok.